Ryze u príložných. Či chcem ostať s človekom, ktorému sa musím, ktorý mi neverí. Kedy sa vrátiš? To neviem. Nabírá na obrátkach. Neviem, či my dvaja ešte máme nejakú šancu. Julo sa o tom nesmie dozvedieť. Že sme spolu spali. Ak sa rozvediete, tak ja ostanem s otcom. Tak ako pravda? Pavlu strážim preto, lebo jej otca vydierajú. Teda občas bolí. Ty tu nemôžeš pracovať. Prečo? Tu pracujú iba pekné dievčatá. Panelák. Ve středu v 21.40 na Joy Family.